Čaute, pozdravím vás z ďalšieho dielu Motorhead detských tipov. Dneska si máme polku zimy a môžeme si niečo povedať na tému, ktorú sme už čiastočne začali, a to pri téme o zazimovaní motoriek, a to je, že ako sa starať o váš akumulátor, vašu batériu. Ak ste motorku zazimovávali, tak ste ju možno vybrali, alebo ste si ju nechali v motorke. Toto už nechám na každého také individuálne rozhodnutie. Každopádne je dobre pri tom zazimovaní tú batériku doplna nabiť. V prípade, že je to batéria, ktorá sa má doplňať, čiže nie je to uzavretá gelová batéria, ale je to udržbová batéria, ktorá má hore tie otvory, tak je dobré do nej doplniť tú destilovanú vodu, aby to bolo porisky max. A to je dobré urobiť teda na jeseň. No a takto v strede zimy asi jediné, čo tej batérke môžete urobiť, už bez ohľadu na to, či ju máte v motorke alebo ju máte doma, je ju nabiť. Na to je dobre využiť teda nabíjačku. Dneska máme široký sortiment od rôznych výrobcov. Dneska sú tie nabíjačky inteligentné, fungujú sami, vedia udržiavať vám tú baterku. Môžete to mať spravené aj tak, ako mám ja napríklad, že viem pripojiť túto nabíjačku rovno do motorky cez zásuvku, alebo rovnako doma nabíjam iný typ baterky, ktorý mám doma pod stolom, a mám doma nabíjačku, ktorou ju nabíjam. Ďalšia vec, ktorú treba spomenúť, lebo dneska s tým výrobcovia prichádzajú a dávajú do motoriek baterky, ktoré sú litiové. Spoznáte ich ľahučko, pretože sú veľmi ľahučké, nevážia takmer nič, ale pozor, nemali by sa nabíjať práve takouto obyčajnou nabíjačkou, ale na to určenou nabíjačkou. Toto je napríklad nabíjačka od KTM, je to inak Optimate, ktorá je určená na nabíjanie litiových batériek. Tie sa nabíjajú iným spôsobom a je to dôležité. Čiže ak máte doma starú nabíjačku a máte motorku s litiovou baterkou, tak aby ste si ju zbytočne teda nepoškodili. To je teda len také krátke pripomenutie. Pred prvou jazdou na jar na baterku dáte na nabíjačku ešte raz a zima je za nami a môžete sa tešiť na to, že jazda a prvý štart bude úplne bezproblémový. Takže len taká krátka pripomienka. Majte sa pekne, sledujte nás naďalej. Čauko.